Kozraňáci, tak to je super, vy tam zapasujete normálne medzi tie farby, veľký potlesing, dajte áno. Teraz to ste ma šokli teraz. Výborne, červená, bílá, bílá, červená. Tak to pasuje. Milí priatelia, vládne tu fantastická atmosféra, naozaj vám chcem poďakovať. Ste veľmi zlatí, veľmi milí a takto to má byť. My sme sa pri stole rozprávali, máme tam naozaj jednu sympatickú pani manželku Mirka, ktorá sa volá Alexandra. Potom vysvetlo, že kolega ďalší, Mirko z Osenotu aj so Zdenkou, majú ďalšiu doma Alexandru. No a Alexandru mám doma aj ja. Tak prečo by som vám nezaspieval? Tu je, nech sa ľúbi, Alexandra!